milujú hudbu a sú dokonale šťastní. Objatie! Dnes bude party, bude tam úplne každý. Ale teraz majú vážny problém. Mám vás. Petvo už práve na nás zaútočil Bergen. A uniesol všetkých trolkov. Najväčší frfloš. Aký je plán? Zachránime našich. Úžasné. A nekonečná optimistka. Sú nažive, viem to. Ako môžeš na všetko vidieť lepšiu stránku? Sa spolu vydajú na cestu, aby zachránili kamarátov. Objavte veselý farebný svet v sviatočnej kinopremiére Trolovia na 1. mája o 20:35 na Jojke.